dámy a páni, predstavujeme vám druhého bankete atlet roka 2015, Marcela Lomnického. Jeho disciplínou, jeho kladivom. Určite Peking, majstrovstvá sveta, bolo to v finále. No a určite majster sveta, to bolo veľmi emotívne. Svojich 449 bodov dostal predovšetkým za výborné 8. miesto na majstrovstvách sveta Pekingu a za víťazstvo na európskych hrách v Baku. Vo svetových tabuľkách sezóny figuruje na 13. mieste, v Európe na 8. Marcel Lomnický. He's got a best 77-63 this year. And he throws 75-41 on his second attempt. Great second throw from the Slovakian. Tak zdravím všetkých tu v sále na ocenenie atléta roka a dúfam, že to Maťo to vyhrá.